Od 3. mája 2021 prebieha sčítanie obyvateľov asistentmi. Toto sčítanie platí pre tých, ktorí sa nesčítali sami. Na aktuálne otázky, ako bude toto sčítanie prebiehať, sme sa spýtali pani zástupkyne. Pani zástupkyne, ako bude prebiehať sčítanie tými mobilnými asistentmi? Ako bolo povedané, pokiaľ ste sa nestihli samosčítať do 31. marca 2021, máte ešte možnosť sčítať sa prostredníctvom mobilných asistentov. Máme dve možnosti. Prvá možnosť je, že v tomto období do 13.6., teda 13. júna, môžete navštíviť kontaktné miesto, ktoré máme vytvorené na Mestskom úrade Bratislavská 5 v čase od 8. do 15. hodiny. V týchto časoch vám bude k dispozícii kolegyňa Romana Fondrková, ktorá je vedúca oddelenia PAMU, a Irena Olejníková, ktorá vlastne je zamestnankyňou na evidencii obyvateľstva. V termíne najneskôr do 13.6.2021 môžete požiadať mobilného asistenta sčítania, ktorý vás navštívi po telefonickom dohovore s ním u vás priamo v domácom prostredí a kde vás cez aplikáciu sčíta. Takýto mobilný asistent, ktorý sa k vám vyberie, musí sa preukázať takýmto preukazom asistenta sčítania, aby bolo jasné a zrejme, že nejde o žiadny podvod ani inú trestnú činnosť. V podstate každý máme povinnosť sčítať sa v rámci Slovenskej republiky, pretože pokiaľ sa tak neudeje, za nesplnenie tejto povinnosti hrozí sankcia vo výške od 50 do 250 eur jedincovi, ktorý si nesplní povinnosť sčítania sa. Takisto aj na bytových domoch, aj priamo do domácnosti sa budú vhadzovať ešte letáky, kde budú mať konkrétne informácie o tom, akým spôsobom sa môžu nakontaktovať na zamestnanca mestského úradu, ktorý ich príde buď sčítať k ním do domáceho prostredia, alebo sa môže vybrať k nám na tie kontaktné miesta, ktoré máme vytvorené na mestskom úrade. Čo takýto človek bude potrebovať? Potrebuje vlastne rodné číslo, preukáže sa rodným číslom a vlastne na základe rodného čísla potom tá aplikácia sa u neho spustí, aby mohol tie údaje, tento náš zamestnanec do tej aplikácie vložiť. Pevne veríme, že všetci holíčania, ktorí sa nestihli samosčítať, si túto povinnosť splnia a aj za pomoc mobilných asistentov sa sčítajú.